Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od nášho Pána a Vykupiteľa Ježiša Krista i od Ducha Svätého. Amen. Skloňme sa pred našim nebeským Otcom a v duchu odprávne sa modlíme. Všemohúci Bože náš Oče nebeský, ďakujeme Ti za tento deň, ktorý z Tvojej ruky sme prijali. Ďakujeme Ti, Pane, za milosť, ktorú i v tomto čase smieme prežívať, pretože z Tvojej milosti vstupujeme do adventu, do času očakávania, do času, keď nám znie Tvoje slovo, pripravujte cestu Pánovi. A tak, Pane náš, ďakujeme Ti za to, že večne ako inokedy si smieme v tomto čase uvedomovať a pripomínať hodnotu, cenu a vzácnosť Tvojho príchodu. Že Ty si Boh, ktorý prichádza k človeku a Tvoj príchod znamená poníženie skrze Pána Ježiša Krista, ktorý až na kríž ponížil sám seba, aby sme v ňom našli vykúpenie. Za toto Ti prichádzame, Pane, vzdávať vďaku. Ale zároveň, Pane, je to čas, keď počujeme adventnú výzvu, čiňte pokánie, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. A tak i teraz v tejto chvíli v pokore a v pokáni pred Tvojou tvárou vyznávame svoje hriechy. I teraz predkladáme Ti svoje životy, otvárame svoje srdce a prosíme, Pane, Ty sa ich ujmi. A ako Boh, ktorý prichádza, príď i do našich srdc a životov. Prosíme, príď aj do tohto spoločenstva. Prebývaj medzi nami skrze Pána Ježiša Krista, moci Tvojho Ducha Svätého, skrze Tvoje slovo a evanjelium, ktoré Ty požehnaj a Ty zmocni, aby nás pripravovalo k Tvojmu príchodu. Nie len tomu, ktorý si pripomíname počas Vianočných sviatkov, ale k tomu príchodu, na ktorý očakávame, kedy Ty prídeš, aby si súdil živých i mŕtvych. A tak, Pane, príjmi nás v tejto chvíli a buď nám tu prítomný. Pre meno a zásluhy Pána Ježiša Krista prosíme, vypočuj nás. Amen. Drahé sestry, bratia, spolu s vami, s Božou pomocou sa chcem zamýšľať nad Božím slovom, ktoré nachádzame zapísané v Matúšovom evanjeliu v 3. kapitole v prvých 12 veršoch. V Matúšovom evanjeliu v 3. kapitole čítame. V tých dňoch vystúpil Ján Krstiteľ, kázal na púšti Judskej a hovoril: pokánie čiňte, lebo sa priblížilo kráľovstvo nebeské. Toto je totiž ten, o ktorom povedal prorok Izaiáš. Hlas volajúceho na púšti: pripravujte cestu Pánovi, vyrovnávajte mu chodníky. Tento Ján mal odev z ťavej srsti, okolo bedier kožený opasok a pokrmom boli mu kobylky a poľný med. Vtedy vychádzal k nemu Jeruzalém a celé Júdsku, aj celé okolie Jordánu. Vyznávali svoje hriechy a dávali sa mu krstiť v rieke Jordáne. Keď však videli, že mnohí z farizejov a sadukajov prichádzajú na krst, povedali im: vretenečie plemeno, kto vám ukázal, ako uniknúť nastávajúcemu dňu? Vydávajte teda ovocie hodné pokánie. A nemyslíte, že si môžete povedať, veď máme otca Abrahama. Lebo hovorím vám,
že Boh z týchto kameňov môže vzbudiť deti Abrahámovi. Ale sekera je už priložená na korene stromu. Každý strom teda, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, ktorý prichádza za mnou, je mocnejší ako ja. Nie som hoden niesť mu sandále. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. V jeho ruke je vejačka. Vyčistí si humno a svoju pšenicu zhromaždí do obilnice. Ale plevy spali v neuhasiteľnom ohni. Blahoslavený je každý, kto Božie slovo počúva vo svojom srdci i živote ho zachováva. Amen. Drahé sestry, milí bratia, Ján Krstiteľ je veľmi výraznou postavou adventu. Pretože Evangelium opisuje, ako tento Bohom vyvolený od, môžeme povedať, svojho narodenia muž pripravuje, tak povediac, pôdu pre pôsobenie Mesiáša, pre pôsobenie Krista, pre pôsobenie Ježiša Nazareckého. Jeho slova však, a to nás niekedy možno zarazí, nie sú úplne totožné, alebo úplne by sme povedali, sa nepodobajú slovám a zvesti Pána Ježiša Krista. Pretože on hovorí veľmi príkro, veľmi rázne, dokonca by sme povedali veľmi tvrdo. Hovorí o súde, hovorí o sekere, ktorá je priložená ku koreňu stromu. Hovorí o stromoch, ktoré prinášajú ovocie a ktoré nie. A tie, čo ovocie neprinášajú, majú byť vyťaté a dokonca jeho predstava o Ježišovi, o Mesiášovi je taká, že on ešte razantnejšie a v úvodzovkách brutálnejšie nastolí spravodlivý súd, vyčistí si humno, pšenicu zhromaždí do obilnice, ale plevy spáli neuhasiteľné. Toto je jedno z očakávaní Mesiáša, jeden obraz, jeden spôsob, alebo legitímny aj teologický, ale aj náboženský pohľad. Áno, očakávanie Boha, očakávanie Božieho pôsobenia a Božej moci, ktorá sa zjaví prostredníctvom súdu, roztriedenia a záchrany, spásy na jednej strane pre tých, ktorí činili pokánie a na druhej strane pre tých, ktorí ovocie pokánia neprinášali, je záhuba a smrť. Avšak tu sa dozvedáme, že ani tento Bohom vyvolený, Bohom zmocnený muž Ján Krstiteľ nemal úplne presnú, alebo tak povediac, úplne správnu, ak by sme to mohli tak hodnotiť, predstavu Ježišovi o Mesiášovi. A to je svedectvo, ktoré nám hovorí, že Ježišov príchod, že príchod Božieho Syna, že príchod Boha, ktorý prichádza zachrániť tento svet, tým ľuďom z temnoty, hriechu, smrti a zahynutia, že tento príchod sa nedeje podľa našich predstav, nezapadá a nemusí v žiadnom prípade zapadať do našich očakávaní, do našich systémov, schém, do našej teológie, do našich šablón, tak povediac. Ale skrátka, Ježišov príchod je príchod úplne nezávislý,
božský, teda človekom nepredstaviteľný a nepredvídateľný. A tak Boh prichádza aj dnes. Nie tak možno ako chceme, nie tak ako očakávame, nie tak ako učíme na základe teologických kritických bádaní, ale Boh prichádza ako chce. A chcel prísť skrze svojho syna, skrze Pána Ježiša Krista. Ale pozrieme znovu na tohto Jána Krstiteľa, ktorý káže na púšti, čítame na judskej púšti, zdržiava sa v blízkosti Jordánu, kde krstí krstom pokánia mnohých, ktorí prichádzajú a ľutujú svoje hriechy. Tá symbolika púšte je tu jasná a zreteľná, pretože púšť je spojená so záchranou, s putovaním Božieho ľudu, s vyslobodením z Egypta a tá púšť je cesta, pre niekoho možno prekážka do zasľúbenej zeme. A zároveň je púšť miesto, ktoré je úplne nepohostinné, miesto, kde sa človek nemôže spoľahnúť, tak povediať, sám na seba. Kde nie je akoby o čo sa oprieť, žiadne istoty, potrava, voda, ktorá by bola hocikedy dostupná. A tak púšť je priestor, kde sa človek možno skôr ako v blahobite dokáže spoľahnúť na Boha. Dokáže očakávať Boha, dokáže Boha hľadať. Možno práve preto mnohí hľadajú Boha v najťažších a najbolestnejších chvíľach svojho života, keď sa na takejto púšti ocitajú, kde už sami sú akoby bezmocní, kde už sami nedokážu konať a nemajú situáciu a svoj život pevne vo svojich rukách, tak vtedy hľadajú Boha. A Ján Krstiteľ vychádza na púšť a k nemu tam prichádzajú mnohí a mnohí zástupy ľudí, kde sú odkázaní na Božiu milosť. Pokánie činte. Znovu sa akoby tejto zásadnej a dôležitej myšlienke vrátim. Je to adventná výzva. Čo je ten dôvod? Prečo máme činiť pokánie? A čo to pokánie v skutočnosti je? Čítame, oni vyznávali svoje hriechy. To znamená, že pokánie je čas, keď človek dokáže si priznať pravdu sám o sebe. Dokáže to vyznať. Dať zo seba von. Nedrží to v sebe. Ale dokáže sa postaviť akoby pred zrkadlom pravdy a vyznať, áno, som hriešný, biedný človek. Zasluhujem si hriech, smrť a záhubu. Toto je jedna časť pokánia. Ale to pokánie tu nekončí. Ján Krstiteľ to jasne poukazuje, keď farizejom a sadukajom, veľmi takým elitným náboženským skupinám v Izraeli, povie preteniče plemenov, kto vám ukázal, ako uniknúť nastávajúcemu hnevu. Vydávajte teda ovocie hodné pokánia. Teda Ján Krstiteľ poukazuje na to, že nestačí pred to zrkadlo pravdy sa postaviť a vyznať svoj hriech, ale je treba vydávať ovocie hodné pokánia. Je treba prežiť, uskutočniť a realizovať vo svojom živote metanoju, zmenu zmýšľania, zmenu postojov a na základe toho aj zmenu konania. Ale čo nás k tomu pokániu vedie? Aký je ten dôvod? Ján Krstiteľ nám hovorí, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo.
Lebo Boh je blízko. Božie kráľovstvo sa priblížilo. To je niečo úžasné a niečo prelomové, nie len pre farizejov a sadukajov, ale pre každého človeka, ktorý Jána Krstiteľa počúva. Farizei, sadukaji a celkovo elita židovskej zbožnosti nemali túto predstavu, alebo nebola zakorenená v ich teológii. Oni chceli žiť striktne podľa zákona, boli to zákonníci, ktorí sa domnievali, že oni sa tomu úvodzovkách Božiemu kráľovstvu priblížia svojim životom, svojimi skutkami, svojou zbožnosťou, svojou výnimočnosťou, svojou hodnosťou a tak ďalej. Ale Ján Krstiteľ hovorí, Božie kráľovstvo sa priblížilo. Ako by už tu znelo to zásadné evanjelium, nie ani tvoje skutky lásky, ani skutky milosrdenstva. Ako apoštol Pavol hovorí, ani keby som si telo dal spáliť, ani tvoje modlitby, ani tvoje ofery, ani nič z toho, čo ty konáš, a dobre, že to konáš, ťa nepribližuje Božiemu kráľovstvu. Ale zvesť evanjelia adventu hovorí, že to Božie kráľovstvo sa približuje k nám. Že Božie kráľovstvo sa skláňa k nám. Že Božie kráľovstvo je nám bližšie a bližšie, bez toho, aby sme sa o to pričinili, bez toho, aby sme si to zaslúžili. A pokánie má byť naša reakcia na túto Božiu blízkosť, na toto Božie sklonenie sa. Nie je to znovu prostriedok, ako sa dostať kdesi hore cez pokánie a dostatočnú ľútosť a zmenu zmýšľania či postojov. Ale je to prirodzená reakcia. Boh sa sklonil ku mne a preto chcem svoje srdce mu vyliať a nechať ho, aby on naplnil svojou láskou, tým, čo prináša to Božie kráľovstvo, ktoré sa približuje k nám. A táto zväzť adventu, bratia a sestry, znovu rok čo rok sa nám pripomína, aby sme si uvedomovali, že ten proces približovania sa Božieho kráľovstva sa neskončí. Že Pán Boh stále znovu a znovu sa skláňa k nám. Že to kráľovstvo Božie, jeho hodnoty, ten priestor, do ktorého nás Pán Boh volá, aby sme v ňom žili, aby sme v ňom kráčali ústrety novému bytiu, že toto Božie kráľovstvo aj teraz, v tomto čase, v tejto chvíli sa približuje, je bližšie tebe, je bližšie aj mne. A tak, keď Ježiš prichádza, tak niektorí rozumejú, že je treba činiť pokánie. Vie o tom Ján Krstiteľ, vedia o tom mnohí, ktorí Ježiša stretli, či to bola žena hriešnica v dobe farizeja Šimona, ktorá pomazala Ježišovi nohy, alebo to bol Zacheus, ktorý zjavne činil pokánie a keď videl prichádzať Ježiša, sa rozhodol, že ho túži vidieť a túži prijať vo svojom dome, vo svojom živote. Alebo to bol Lotor na kríži, ktorý povie, rozpomeň sa na mňa, Pane, keď prídeš do svojho kráľovstva. A mnohí ďalší rozpoznali túto vzácnu príležitosť prichádzajúcom Spasiteľom. V tom Božom kráľovstve, ktoré sa priblížilo a ktoré sa sklonilo k nám. Vždy, bratia a sestry, keď znie toto evanjelium, keď znie evanjelium Kristovo, vždy, keď mu načúvaš, vždy, keď mu otváraš svoje srdce, tak aj vtedy sa Božie kráľovstvo približuje a skláňa k nám. A tak aj my túto vzácnu príležitosť nepremeškajme a nepremárme.
ale činme pokánie. Vydávajme ovocie hodné pokánie. Ovocie lásky, milosrdenstva. Ovocie Ježiša Krista, ktorého my už skrze evanjelium smieme poznať. A tak priblížilo sa, bratia a sestry, Božie kráľovstvo. A tak načúvajme zvesti evanjelia a príjmime pozvanie do tohto priestoru Božej lásky, do priestoru Božieho kráľovstva. Amen. Modlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane Bože náš, za odkaz Tvojho evanjelia. Ďakujeme Ti za pôsobenie všetkých Tvojich služobníkov a Tvojich sluhov, aký bol aj Ján Krstiteľ. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že skrze Neho dodnes znieje to pozvanie a tá vzácna výzva. Aj dnes, možno pre mnohých na púšti života, aj dnes pre mnohých možno v nehostinnom čase, ktorý prežívajú, môžu počuť výzvu činte pokánie, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. A tak ďakujeme Ti, Pane náš, za to, že Ty prichádzaš ako chceš. Nie podľa našich predstav, nie podľa nášho učenia, dokonca ani nie podľa predstavy Jána Krstiteľa. Ďakujeme Ti za to, že Ty prichádzaš so zachraňujúcou mocou lásky. A tak, Pane náš, i my počujeme výzvu k pokániu. Preto prosíme naše srdcia a životy, Ty veď ku pokániu nielen ústami, nielen k vyznaniu hriechu, ale aj k prinášaniu ovocia, ktoré je hodné pokánia. Pane náš, ďakujeme Ti za to, že i v tejto chvíli, nie len vtedy v dobe Jána Krstiteľa, ale že i v tejto chvíli smieme počuť, poznávať a cítiť, že Tvoje kráľovstvo sa priblížilo, že Ty si blízko. A tak, Pane náš, skloň sa k nám aj v tomto adventnom čase. A daj, aby mnohí a mnohí prijali Tvoje pozvanie do Tvojho kráľovstva. Aby mnohí to uvideli vo svojom srdci a zatúžili potom, aby aj k ním sa priblížilo Tvoje kráľovstvo. Prosíme, Pane, za adventný čas v našom cirkevnom zbore, v našich cirkevných zboroch, ale i v našich rodinách, aby si ho Ty požehnal. Prosíme, Pane, zvlášť za nemocných, trpiacich, odkázaných, núdznych, doma na lôžkach či v nemocnici. Aj k ním sa skloň, nech sa k ním, k ich bolesti a utrpeniu priblíži Tvoje kráľovstvo. Prosíme ich za zarmútených, smútiacich, trápiacich sa, opustených, vdovy či siroty, za chudobných či ľudí, ktorí riešia mnohé a ťažké problémy. Daj, nechaj k ním sa priblíži Tvoje kráľovstvo. Prosíme, Pane, vypočuj naše modlitby a priznaj sa k nám, keď k Tebe aj dnes takto spoločne voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. I prosme si požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech chráni naše srdcia i naše mysle v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen.
chcem vám oznámiť, že na budúcu nedeľu 10. decembra budú služby Božie v obvyklom čase o 10. hodine a 30. minúte. Pri nich detská besiedka, po nich konfirmačná príprava. Takisto chcem oznámiť, že ak Pán Boh dá, zhromaždíme sa aj pri večerných adventných službách Božích, a to vo štvrtok o 17. hodine a po nich bude nácvik spevokolu. Chcem ešte oznámiť aj pre poslucháčov či divákov cez internet z mojich cirkevných zborov, kde slúžim, že služby Božie 10. decembra na 2. adventnú nedeľu budú vo Vramove nad Topľou o 7:45 a v Humennom o 9. hodine, potom v Troješti o 10:30. To je myslím všetko, čo som vám chcel a mal oznámiť. Prajem vám požehnanú nedeľu a pokoj v srdci, požehnaný adventný čas.